Ahojte všetci, vítam vás opäť na kanáli Vlado River Fishing pri sledovaní ďalšieho videa o prívlači. A tentokrát, keďže nám začína oficiálna sumcová sezóna, tak si povieme niečo o love sumca na prívlač. To slovíčko oficiálne som povedal zámerne, pretože neoficiálne tá sumcová sezóna tu začala už niekedy v polovičke mája a úplne to vypuklo od teda júna, už je sumcová sezóna v plnom prúde všade naokolo, ale teda oficiálne nám začína až zajtra. Tak poďme si niečo povedať o love sumca na prívlač. Každý rybár, každý prívlačiar má také svoje obľúbené ryby, ktoré najradšej na tú prívlač chytá. U mňa sú to jalec a zubač, v mnohých videách som to už spomínal, že ja prednostne sa zameriavam na lov jalca a na lov zubača. Ale napriek tomu každý rok pochytám docela dosť sumcov ako náhodné úlovky pri love jalcov, pri love zubáčov. Každý rok sa mi podarí aj niekoľko desiatok sumcov pochytať ako náhodné úlovky pri tomto štýle prívlače. Dneska ale chcem rozprávať nie o takýchto náhodných úlovkoch, ale o cielenej sumcovej prívlači, teda o cielených sumcových vychádzkach, kedy ideme k vode so sumcovou výbavou, so sumcovými nástrahami, a ideme proste cieľene chytať na prívlač toho sumca. Nie som žiadny sumčiar, rozhodne nie, ale napriek tomu každý rok si dávam nejaké obdobie, kedy sa tým sumcom povenujem aspoň na niekoľkých vychádzkach, kedy naozaj sa snažím o tých sumcov a vždycky každý rok sa mi nejaké sumce takto cieľene pochytať podaria. Takže skúsim porozprávať také nejaké skúsenosti, ktoré s týmto mám. Keďže chytám sumce len z brehu, pretože hovorím cieľene nejak na plný úväzok sa nezameriavam na lov sumca, chytám sumce len z brehu a pri love z brehu platia určité špecifika. Musíme tie podmienky dodržať a chceme byť úspešní, zvlášť ak chceme chytať lepšie ryby, pretože samozrejme väčšia ryba, tak ako v prípade každého iného druhu, je aj opatrnejšia a má menšiu dôveru k nástrahám. Čiže tá prvá podmienka je, aby bol pri vode absolútny kľud. To ja tvrdím a budem sa o tom baviť úplne s hocikým, že kľúčová podmienka ešte dôležitejšia ako výber lovného miesta je to, aby bol pri vode pokoj. Ja mám vo svojom okolí niekoľko lovných miest, ktoré sú úplne ideálne na lov sumca. To sú to miesta, ktoré sú priam učebnicové na lov sumca, ale napriek tomu na ne chodím sporadicky alebo nechodím na ne vôbec, pretože jednak väčšinou roka je tam silný rybársky tlak a jednak sú to miesta v blízkosti civilizácie, čiže je tam hluk, ľudia, prechádzkari, milovníci rôznych drinkov, najmä cez víkendy, keď ešte o 3 ráno o nich vieme. Proste toto sú podmienky, kedy nemá zmysel podľa mňa sa o toho sumca snažiť, pretože tá lepšia ryba nám jednoducho k tomu brehu, kde ju potrebujeme mať, aby sme ju tam mohli chytať, nepríde. Teda pokoj pri vode, kľud, ticho, bez zbytočného svietenia je podľa mňa taký základ, aby sme mohli toho sumca cieľene chytať, aby sme mohli vôbec na toho sumca vyraziť. Lovné miesto, ako som spomenul, je takisto dôležitý faktor, pretože toho sumca kdekoľvek takisto chytať nemôžeme. Ja by som povedal, že pri love sumca na prívlač platia podobné kritériá ako pri love každého iného dravca. Keďže chytáme na rieke, ktorá tečie, nebude to hlavný prúd, nebudú to úseky, kde voda silno prúdi, pretože v týchto úsekoch není proste tá drobná rybička, dlhodobo sa tam nezdržuje a pokiaľ tam není koris, tak tam logicky nepôjde loviť ani ten sumec. Čiže vyhľadávame príbrežné úseky, kde je trošičku pokojnejší tok, kde sa tá biela ryba bude zdržovať, kde bude proste dlhodobejšie v ten večer. Tie dravce vedia, že tam tú koris nájdu a idú tam cieľene do týchto úsekov tú rybku zaloviť, takže vyhľadávame takéto úseky, kde proste predpokladáme, že ten sumec nám príde. Sú to častokrát naozaj zálovy od parádnych rýb, kúsočok od nás v takýchto úsekoch, vidíme to neraz pri vode a dokážeme takúto rybu chytiť aj pri takomto jednoduchom sumcovom chytaní, aké praktizujem ja. Ešte jedna dôležitá vec, ako som povedal, ja to vydávam častokrát aj pri tých partiách sumčiarov, ktoré stretávam popri vode. Zbytočne nesvietime. Vedú sa dlhé rozhovory o tom, či sumec vidí alebo nevidí, ale myslím si, že pokiaľ chceme maximalizovať tú našu šancu na úspech,
tak vyhnime sa tomu zbytočnému, akémukoľvek zbytočnému prvku, ktorý môže byť rušivý. Svetlo je v noci samozrejme jedným z týchto typov, pretože nemusíme vyplašiť priamo toho sumca, ale vyplašíme si tú rybičku, ktorá je tam natiahnutá, vyplašíme ten drobísk, tú rybku, ktorá vlastne tvorí tú korisť toho sumca, to, čo tam ide loviť, a pokiaľ tam tá rybička nebude, pokiaľ si ju poplašíme, tak tam nebude ani ten sumec. Čiže toto sú v skratke také dôležité faktory, ktoré potrebujeme dodržať, aby sme maximalizovali svoju šancu na úspech. Keď už teda máme takéto miesto, máme takýto čas a dokážeme splniť podmienky, pri ktorých môžeme toho sumca loviť, začíname lov. Ja odporúčam, aby sme na lov sumca používali skutočne sumčiarsku výbavu. Aby sme nerobili žiadne kompromisy, aby sme nerobili absolútne žiadne ústupky, vôbec žiadne ústupky, pretože aj na rieke, kde chytáme sumcov povedzme okolo metra, aj na menšej rieke, kde sa nám vyskytujú sumce povedzme 100, 110, 120 cm, vždy sa nájde aj sumec, ktorý je väčší. Vždycky tam bude aj ryba, ktorá je väčšia. Ak tam je 120, tak tam bude určite aj 150. Hej, takže nič proste pri love sumca nepodceňujme, používajme len overené veci, ktoré sú určené na lov sumca na privlač a o ktorých vieme, že nás nesklamú. To je extrémne dôležitá vec pri love sumca, pretože naozaj nikdy nevieme, kedy nám zoberie náš životný sumec a musíme byť na to pripravení. Aj po sérii sumčekov, kedy sme chytili, ja neviem, na 10 vychádzkach za sebou sme tam chytili metrovky, na tú 11. vychádzku nám môže skočiť dvojmetrovka, pokiaľ na ňu nemáme načinie, naša životná ryba je v čudu a môže to znamenať, že už nikdy nechytíme. Takže buďme na to pripravení, nič pri love sumca nepodceňujme. A čo je dôležité, je nielen to hlavné rybárske náčinie, ale hlavne tie malé elementy, ako sú trebárs krúžky na trojháčkoch, krúžky, ktoré nám držia trojháčky na wobleroch, extrémne dôležité. Aj pevnostné krúžky, pokiaľ sa iba tvária ako pevnostné, sa nám dokážu otvoriť. Aj háčiky, ktoré vyzerajú pevne, sa nám dokážu otvoriť. Prichádzame o rybu, ktorá môže byť našou životnou úplne zbytočne. Čiže ani tieto maličké veci, ako je karabinka, krúžky na trojháčky ako také nepodceňujme, pretože naozaj máme veľakrát tendencie nešetriť na navijakoch, nešetriť na prútoch, ale potom šetríme na karabinkách, šetríme na háčikoch, častokrát na týchto malých veciach, kde v podstate žiadnu úsporu nedosiahneme a iba si zbytočne oslabujeme zostavu a môže to znamenať stratu nášho životného úlovku. Čiže prejdem k výbave, ktorú používam ja, pretože sú to naozaj veľmi dôležité veci. Začnem krúžkami na trojháčikoch, krúžkami, ktoré nám teda držia trojháčiky na wobleroch. Ja používam krúžky značky ZEK, dovolím si tvrdiť, že sú to možno jedny z najkvalitnejších krúžkov, ktoré som na trhu dokázal zohnať. Napriek tenkému materiálu a napriek malému priemeru majú fantastickú, pre mňa až neuveriteľnú odolnosť, neuveriteľnú pevnosť. Rozhodne sú lepšie ako krúžky povedzme inej značky, ktorú som používal doteraz. Nebudem teda hovoriť o značkách, každý preferujeme svoje. Ja teda používam krúžky ZEK. Sú to krúžky, ktoré môžem len odporúčiť. Napriek možno trošičku vyššej cene ako v prípade iných krúžkov, tak ich pevnosť nám pri love zaručí to, že sa pri zdolávaní, aj pri skutočne silovom zdolávaní rekordnej ryby môžeme spoľahnúť na to, že ak sa do tej zostavy zaprieme, ak to budeme ťahať chrbtom, ak to vyslovene bude zdolávanie, ako keby sme, ja neviem čo, ťahali nejaký konár, tak proste tieto krúžky to vydržia. Trojháčiky, ako som spomenul už v niektorom zo skorších videí, používam výhradne Ovner ST41 o veľkosti 1, respektíve 1.0 podľa druhu woblera. Na tieto trojháčiky sa už dlhé roky spolieham.
Ešte sa mi nestalo, že by som zažil situáciu, pri ktorej by ma sklamali. Ten háčik je z masívneho drôtu, je to z pevného materiálu. Vôbec značka Ovnery, keď v poslednej dobe medzi rybármi často počúvam, že už to nie je to, čo bývalo, tak minimálne v prípade týchto háčikov ja sa na tieto háčky naozaj spolieham a tvrdím, že háčiky tohoto typu ma ešte nikdy nesklamali. Sú tak ostré, že teraz neviem dostať z prsta. Háčiky tohto typu ma ešte nikdy nesklamali a verím tomu, že aj v prípade skutočne oveľa väčšej ryby, než je môj osobný rekord, by som sa na ne vedel absolútne spoľahnúť. Karabinky. Toto sú, myslím si, že karabinky od značky Delfin. Není som si istý, áno, myslím, že to je Delfin. To sú karabinky o nosnosti 70 kg, ktoré používam. Ešte ukážem to, že tieto karabíny sa predávajú v tomto balení a sú takto spojené, sú takto navlečené na obratlíku. Obratlík nepoužívam, dávam ho dolu a používam iba samotnú karabínu. Používam len samotnú karabínu, pretože nemám dôveru k tomu obratlíku. Neverím tým obratlíkom, jednoducho je to proste taká časť našej zostavy, ktorá môže povoliť, a z minulosti pri love šťúk som mal aj pevnostné obratlíky, už som to tu opisoval v nejakom videu, pevnostné obratlíky, ktoré sa mi rozpadali už pri náhode. Bolo to vtedy, o niekoľko nástrah som prišiel už pri náhode samotnom, keď pri tom švihu sa ten obratlík proste rozdelil, nástraha letela do vody a mne zostalo očko z toho obratlíka uviazané na návesci. Neverím tým obratlíkom, ani pevnostným obratlíkom, nepoužívam ich. Používam len samotnú tú karabinku. Tá nosnosť, samozrejme, viem, že sú rybári, ktorí používajú slabšie, viem, že sú rybári, ktorí používajú silnejšie karabinky. Ja sám tu mám aj karabinky o nosnosti 40 kg, ktoré takisto používam bez obratlíka. A tieto karabinky používam na takej malej rieke, kam si z času na čas na tie sumce zajdem. Je to tiež to riziko, že môžem časom natrafiť na tej rieke aj na nejakého rekordného sumca, ale je to malá riečka, takže tam tie sumce, tie, ktoré tam chytám, tak myslím si, že oveľa väčšie tam nebudú a nejakú 150, 160 aj s týmto 40-kilovým obratlíkom presvedčivo zdolám, no na 2-metrovku už by som si rozhodne bral minimálne niečo takéto. Na rieke, kde očakávam záber 2-metrovky, už určite netreba ísť do nejakého takéhoto 40 kg, ale 70 a vyššie by som povedal, že tam bude nevyhnutný základ preto, aby sme tú zostavu mali takú, aby sme sa na ňu mohli v každom momente spoľahnúť. Nástrahy, ktoré používam na lov sumca. Teraz všetci kaprári, ktorí tvrdia, že sumce im naháňajú a žerú kapre, budú na mňa pozerať, na čo to chytám, pretože je taký trend sumca chytať na veľké a objemné nástrahy. Ja takéto nástrahy nepoužívam z jedného dôvodu. Snažím sa tú nástrahu prispôsobiť miestnym podmienkam. Ak mám v rieke kopu bielej ryby, o ktorej viem, že tam je kopu beličiek a rôznych takýchto rybičiek, tak chcem, aby moja nástraha bola proste čo najviac podobná tej rybe, ktorá sa tam vyskytuje. Proste tomu druhu ryby, ktorý sa tam vyskytuje. Boli časy v mojej minulosti, kedy som aj ja si privlastňoval ryby. Už to nerobím mnoho rokov, ale boli časy, začínal som ako každý iný rybár takýmto spôsobom a keď som ulovil sumca, wow, to bol super vec, pred každým som sa chválil, samozrejme som si ho zobral. No a keď som toho sumca rozoberal doma, tak nikdy som mu v žalúdku žiadnu objemnejšiu rybu nenašiel. Nikdy sa mi nestalo, že by som tomu sumcovi našiel teda nejakú ušľachtilejšiu rybu. Väčšinou to boli bežné ryby, ktoré absolútne bežne sa vyskytujú ktorejkoľvek takejto rieke. Boli tam podúství, boli tam beličky, boli tam pleskače, v jednom prípade teda som mu našiel mrenu.
v žalúdku. Proste všetko to boli rybky štíhle, až na tie pleskáče, ale väčšinou to teda boli tie štíhle rybičky, ktoré sa úplne bežne vyskytujú v každej rieke v týchto častiach a ktoré úplne bežne tie dravce lovia. Naozaj skutočne nikdy som tam nenašiel nejakého kapra. Viem, že sumce sa hodne chytajú na rybku, hodne sa používa karas ako nástražná ryba, ale ja som ani karasa nenašiel v týchto sumcov. Neboli to teda nejaké veľké ryby v tom období, ale proste ušlachtilú rybu nejakú som nenašiel. Teda nevidím ani dôvod, prečo by som toho sumca musel chytať nevyhnutne na nejaké veľké objemné woblery, ktoré teda asi primárne sú určené na lov sumcov. Ja osobne mám rád tie štíhle typy, alebo teda také štíhlejšie typy, ktoré viac pripomínajú tú najbežnejšiu rybičku, ktorá sa na tom revíri vyskytuje. Už som to ukazoval v jednom z videí, že keď ukážem, na čo ja chytám sumce, tak jednak tomu nikto nebude veriť a jednak možno vznikne nejaká debatka o tom, ale proste toto sú moje sumcové nástrahy. Toto sú moje sumcové nástrahy. Je to obyčajná Rapala jointed o veľkosti 9 cm, na ktorej mám v tomto prípade trojhačíky Ovner ST41, ako som ukazoval, 1.0, krúžky ZEK samozrejme. Toto sú moje sumcové nástrahy. Prečo používam tieto nástrahy? V minulosti, keď som sa tak rozvinul v tej prívlači a začal som proste viac sa venovať tým sumcom, tak samozrejme som aj ja používal nejaké veľké nástrahy, ktoré sa mi ale vôbec neosvedčili. Nemal som proste na tie nástrahy zábery, nemal som tie sumce, nechytal som tie sumce. Až som teda vyskúšal, som si povedal, že fajn, že možno je tu kopa malé rybky, že vyskúšam teda tie malé woblery, možno to zafunguje. A skutočne to zafungovalo hneď na prvej rybačke, kde som nasadil tieto maličké woblery. Ja tieto wobbleríky veľmi dobre poznám, celý život na ne chytám zubače, chytám na ne jalce, bolene. Sú to výborné wobblery na lov na tieto rybky. Ale napriek tomu chytám na ne aj sumce a musím povedať, že s úspechmi chytám na ne sumce. Sú to úspešné sumcové nástrahy. Ten wobbler je dostatočne odolný, aby vydržal zdolávačku aj väčšieho sumca. Samozrejme, musíme rátať s tým, že teličko wobblera zničíme, hej, ale ten drôtik, ktorý tvorí vlastne jadro toho wobbleru, vydrží aj silovú zdolávačku naozaj veľké ryby, čiže nemusíme sa báť pri týchto wobbleroch, že by nám povedzme ten wobbler niekde v tom spoji povolil alebo niečo také. Nie, tá rapalka naozaj vydrží hodne, tú balzu zničíme, hej, veľa tých wobblerov je už po jednej zdolávačke najmä lepšie ryby na odpis, no ale vyťahnuť nádherného sumca a obetovať jeden wobbler, tak to si myslím, že je celkom dobrá investícia, že to není nejaké prehnané, takže tieto nástrahy môžem naozaj iba odporúčiť. Pochytal som na ne spustu sumcov, pochytal som na ne veľké ryby, sú to hodne dobré nástrahy práve do týchto miest a na tieto rieky, kde chytám ja, kde je spústa bielej ryby, ktorú ten sumec loví, ako každý iný dravec. Čiže neberme do úvahy len to, že sumce nám naháňajú 5-kilové kapre a že potrebujeme len nejaké obrovské wobblery a hlavne čím teda macatejšie tie wobblery, tým lepšie. Vôbec to tak nemusí byť, naopak takéto úplne obyčajné wobbíky nám môžu urobiť spustu dobrej roboty a možno budeme prekvapení, aké úspechy na ne dosiahneme. Pri love sumca nezáleží na farbe. Naozaj nezáleží na farbe. Ako vidíte, mám tie wobbleríky v rôznych farbách. Aj som odpozoroval pri mnohých vychádzkach, že je úplne jedno, akú tam dám farbu. Proste siahnem do boxu, vyberem si nejaký wobbík, je mi úplne jedno, akú má farbu, pretože farba pri love sumca není rozhodujúca. Samozrejme pri nočnom love sa dá o tej farbe polemizovať aj pri love iných rýb, ako je napríklad jalec alebo zubač, ale viem, že veľa rybárov je na tie farby vysadených. Takže pri love sumca je to jedno. Akúkoľvek farbu, či je tmavá alebo nejaká svetlá zvolíte, tak je to v podstate jedno. Sumec si myslím, že tie farby nejako strašne nevníma. Mám tu ešte jeden taký wobbíček. Budem ho ešte len skúšať, je to takisto rapalka jointed, tentokrát vo veľkosti 13 cm. Po dlhej dobe som neodolal pokušeniu skúsiť to opäť s takýmito veľkými nástrahami, ale opakujem, opäť je to štíhla nástraha, podobná nejakej belíčke alebo proste nejakej bielej rybke, ktorá sa vyskytuje v týchto príbrežných úsekoch riek.
ktorá sa proste podobá veľkej väčšine toho drobizgu, ktorý sa pri tých brehoch nachádza. Chcem to vyskúšať zase po dlhšej dobe, či sa situácia nezmenila. Ak sa mi podarí na to nejaká zaujímavejšia ryba, dám potom vedieť. Čo ma na tejto nástrahe zaujalo je to, že sú na nej originálne rapalácké háčky a keď sa ich pokúšam stlačiť, tak zistujem, že sú tak dobré, že ich možno, že nebudem ani meniť. Čiže myslím si, že tieto pôvodné, myslím, že to boli pôvodné rapalácké háčky, tieto skosené. Myslím si, že na takú 150, 160 by takýto háčik úplne stačil a možno, že ich nakoniec ani nemenil, lebo vyzerajú, že budú naozaj dobré. Čiže chcem zase vyskúšať takýto väčší vobíček v tých úsekoch, kde mi fungujú tie devinky. Chcem zase načrieť do úplne opačného súdka a vyskúšať to, či sa mi nepotrafí nejaká, povedzme, aj lepšia ryba pri používaní takýchto nástrojov. Mám tu ešte teda nejaké iné sumcové woblery, ktoré musím povedať, že nejak nepoužívam. Mám tu toto, to je Salmo, myslím, Salmo Hornet vo veľkosti tuším 9 cm. Zase krúžky, v tomto prípade sú to krúžky Medcat o deklarovanej nosnosti 70 kg, zase háčiky, ako som opísal. Ten wobbler nemôžem povedať, že by som ho nejako používal, jednak teda to už kladie prúdu veľký odpor, jednak vidíte tú lopatku, že ten wobbler sa hlboko zanára, nebude vhodný na prelovovanie týchto príbrežných relatívne plytkých úsekov, ale nosím ho so sebou, môže sa stať, že natrafím na úsek, kde bude použiteľný a bude to úsek, kde toho sumca budem tušiť, možno, že práve takýto wobík mi tam urobí dobrú robotu. Nechytám na to, teda veľmi nejak odchytané nemá, ale napriek tomu mám aj takýto wobíček. Tento wobbler, to je tiež Salmo, myslím, že to je perč vo veľkosti 12 cm. Tiež ho nosím so sebou viac menej pre takú príležitosť, pretože vidíte, že nejak veľmi ochytaný nie je, takisto toho veľa za sebou nemá. Zase je to taký wobbleríček pre takú príležitosť, keď natrafím na úsek, kde možno mi nič nebude brať a aby som nejakú zmenu dosiahol, tak možno tam skúsim niečo také. Rozdiel samozrejme medzi tým a týmto wobblerom je to, že toto je jednodiel, toto je dvojdiel, takže samozrejme táto nástraha sa bude v tom prúde správať inak ako táto dvojdielka. No pri love sumcov ja tým dvojdielkam hodne verím, dali mi už veľa pekných rýb, takže ja na tie dvojdielky spolieham, ale to neznamená, že aj takéto jednodielky nemôžu byť úspešné. Čiže mám taký wobík, no a ešte tu mám takýto Tristan, ktorý v podstate som ešte ani neskúšal, pretože není to nástraha, ktorú by som si osobne na sumca vyberal. Vyťahol som ho na gume pri jednej gumovačke nejaký čas dozadu a teda celkom sa mi ten wobbler páči, ale na chytačku, na sumcovú chytačku som ho ešte neskúšal, možno ho niekedy skúsim. Lopatka zase znamená, alebo tento štýl lopatky znamená, že tá nástraha sa bude pomerne hlbšie zanárať a pre úseky, ktoré ja prechytávam, to nebude príliš vhodné, preto tu nemám ani háčky, ešte som ich sem neosadil, ale možno to urobím a možno niekde to vyskúšam a pacnem na to nejakú 220 a potom urobím video, jak som ho chytil. Takže zatiaľ takto, čo sa týka wobíkov u mňa. Čiže toto sú nástrahy, ktoré by som ja opísal, ktoré sú moje nástrahy, ktoré ja používam pri love sumca na prívlač. Sú to nástrahy, ktoré mám rokmi odskúšané a ktorým bezvýhradne verím. Tie rapalky mi dali už spustu pekných rýb, bolo veľa rýb, bolo niekoľko, myslím, že 5 alebo 6 rýb, ktoré som nedokázal vytiahnuť ani na zostave, ktorú mám, ktorú teda považujem za sumcovú zostavu. Bolo niekoľko rýb, ktoré som nedokázal vytiahnuť. Nejdem polemizovať o tom, aké veľké to boli ryby, lebo samozrejme ja chytám na rieke a vždycky záleží aj od prietoku. Keď je vysoká voda, tak aj metrovka sumec sa nám zdá ako 150, ale proste myslím si, že to boli ryby na hranici 2 metrov alebo aj cez 2 metre, pretože bolo to už len podľa zdolavačky naozaj veľká ryba. Takže boli na tieto
maličké nástrahy, ktoré v podstate nikoho pri love sumca ani neoslovujú. Na tieto maličké nástrahy som mal na prúte aj ryby, ktoré som vyťahnuť nedokázal. Prejdem k výbave, ktorú používam. Moja sumčiarska výbava pozostáva z prútu, to bola, myslím, to sa volalo Cat Kong, bola to značka od Delfinu, volá sa to, tuším, Hyperio. Myslím, že sa to volá Hyperio, je to prútik 2,7 metra do 100 gramov. Navíjak používam v tomto čase Penn Battle o veľkosti 5000. Šnúrka je Berkley Whiplash, tuším sa volá Berkley Whiplash. Myslím, teraz neviem, či je to 0,28 alebo 0,30. Jedna z toho, bude to 0,28 alebo 0,30. A ako som povedal, karabínka bez obratlíka o nosnosti 70 kg. Nadväzec žiadny nepoužívam žiadny fluorokarbon, nič také nepoužívam, proste hlavnú šnúru viažem priamo na karabínu, pretože akýkoľvek náväzec privezujeme úzlom, ktorý nám podľa mňa oslabuje tú zostavu. Čiže ja tú zostavu si nechcem nejako oslabiť, nepoužívam žiadny náväzec, chytám takto, ako to mám naviazané. Napriek relatívne nízkej gramáži toho prúta, je to prútik do 100 gramov, a napriek tomu, že je to prútik, ktorý má v porovnaní s inými sumčiarskými prútmi smiešnú kúpnu cenu, ja vlastne ani neviem, koľko stále, bo mám strašné roky, ale myslím, že to bol prút, ktorý nestal ani 40 eur, niečo cez 30 eur sa mi zdá, že stál v čase jeho kúpy, v čase, keď som ho kúpoval. Napriek tomu by som tento prútik nevymenil za nič na svete, a pokiaľ ho nedolámem, alebo mi ho nedoláme nejaká ryba, určite ho ani nevymením. Už toľkokrát som ho chcel predať a toľkokrát som si chcel kúpiť nejaký iný, už toľkokrát som proste ho chcel dať preč, až ma pri ďalších a ďalších úlovkoch presvedčil, že by to bolo veľmi zlé, keby som takto dobrý prút dával preč. A je to naozaj jeden fantastický prút, do ktorého sa rybár dokáže zaprieť celým telom, a aj v prípade zdolávania skutočne veľké ryby vás ten prút bezpečne podporí a môže sa na ňo aj v tých najťažších situáciách spoľahnúť. Vydrží neskutočne veľa, mám to otestované. Čiže toto je moja sumčiarska výbava v porovnaní s inými high-tech zostavami, ktoré vidíte u iných sumčiarov. Je to nič moc. V porovnaní s inými zostavami je to zostava za zanedbateľnú cenu. Ja neviem, koľko by to teraz stálo dokopy, nejakých 150 eur možno by to stálo dokopy. Netuším, aké sú ceny týchto výrobkov a či to vôbec ešte ide dostať. Dlhé roky som používal, namiesto tohoto navijaku som tu mal Penn Slammer, ten starý Slammer, starý klasický čierny Slammer. Vymenil som ho pred nejakými 2-3 rokmi, myslím, alebo tak nejako pred rokom, neviem už teraz presne. Vymenil som ho za tento Battle 5000, a to z toho dôvodu, že som po tých skúsenostiach, kedy som proste nevytiahol tie veľké ryby, kedy sa mi nepodarilo zdolať tie veľké ryby, tak jednoducho, keď som potreboval navinúť dostatočné množstvo hrubej šnúry, tak som potreboval väčší navijak, na ktorú tú šnúru dokážem upratať. Preto som si proste poriadil väčší navijak. Musím ale povedať, že ten starý Slammer, ja som ho mal vo veľkosti 3000, je navijak, na ktorý sa môže 101% spoľahnúť. Nikdy mi ryba neušla, napriek tomu, že to bol navijak relatívne menšej veľkosti, nikdy mi ryba neušla kvôli zlyhaniu navijaka. Bolo to buď zlyhanie prúta, šnúry alebo niečo také, ale nikdy mi ten navijak nezlyhal. Ani v prípade náročnej zdolávačky nikdy sa nestalo. Tiež to bol navijak, ktorého cena kúpna bola nejakých 60 eur. Si dobre pamätám, nejakých 61-2 eur ma stal. Ale bol to navijačik, na ktorý bol 100%, 101% spoľah naozaj. Tento battle mám otestovaný v prípade úlokov 2 skutočne veľkých rýb, ktoré sa mi už tentokrát zdolať podarilo. Takisto je to navijak za, ja neviem, v porovnaní s high-tech zostavami za smiešnú cenu, ja neviem, koľko stojí, nejakých 110, 120 eur, neviem teraz presne, už si nepamätám, ale
absolútne ho odporúčam. Je to navíjak, pri ktorom sa zaprem do brehu, chytím udicu a držím, lebo toho veľkého sumca proste musíte zdolávať silovo a ten navíjačik to spoľahlivo vydrží. Čiže za relatívne slušnú cenu v porovnaní s inými sumčiarskými zostavami je to v podstate zanedbateľná cena kompletnej tejto výbavy. Dostávate výbavu, na ktorú ja aj po mnohoročných skúsenostiach môžem povedať, že sa vždycky aj pri zdolávaní veľkej ryby môžem absolútne spoľahnúť. Naozaj táto zostava nepovolí a aj mechanicky vydrží strašne veľa. Čiže toľko o mojej sumčiarskej výbave, ktorá je pre moje potreby vyhovujúca, absolútne postačujúca. A poďme si teraz povedať niečo o tom, ako toho sumca chytať. Samozrejme, ja chytám sumca z brehu, čiže bude to chytačka z brehu. Používam prednostne dva druhy priťahovania nástrahy. Prvý spôsob, ako chytám sumca, je ten, že nahodím wobler do prúdu a nechám ho prúdom splaviť na kraj do tej príbrežnej časti rieky. Do tej príbrežnej časti, kde sa vyskytujú tie drobné rybičky, kde sú všetky tie beličky a ten drobisk. Ako náhle sa mi tam wobler dostane a cítim na vibráciách, že prúd zoslabol, začínam ho plynulo priťahovať. Nič nerobím, len ten wobler plynulo ťahám smerom k sebe. Nič iné nerobím, nesnažím sa potrhávať, nesnažím sa proste ten wobler nejako oživovať, nerobím nič iné, len proste pomaly ten wobler priťahujem k sebe. Zábery od sumca bývajú veľmi prudké, veľmi razantné. Málo kedy sa stane, keď stane sa, ale je to skutočne málo kedy, že sumec zaberie tak, že by to bol sotva badateľný záber. Môže sa to stať, stalo sa mi to niekoľkokrát, že mi naraz oťažel prúd a ja som zistil, že mám na konci rybu, ale to sú skutočne výnimočné prípady, keď môžu sa stať. Zábery od sumca v 99% prípadoch sú veľmi prudké, veľmi silné, musíme byť na ne pripravení, aspoň teda to, čo ja mám očíhané zo svojich skúseností, musíme byť na ne pripravení. Čiže pomaličky priťahujem wobler a čakám na tú ranu. To je jeden zo spôsobov, ktoré aplikujem. Druhý spôsob, ktorý pri love sumca využívam, možno rovnako často, je spôsob, ktorý som opísal v predchádzajúcom videu o statickej prívlači. Nahodím wobler do prúdu, nechám si ten wobler dotiahnuť prúdom do príbrežnej časti. Nesnažím sa príliš nahadzovať do tých príbrežných častí, lebo dopad wobleru nám môže poplašiť. Či už toho dravca, alebo tú bielu rybku, ktorá sa tam nachádza. My nechceme, aby sme si to vyplašili. Chceme, aby naopak to bolo úplne nenápadné, lebo samozrejme, keď si ho vyplašíme, tak nám tam ani ten dravec nepríde. Čiže nahodím do prúdu, nechám nástrahu, nech mi ju prúd pritiahne k brehu. Prúd mám dostatočne dlhý, aby som tú nástrahu mohol dokonale ovládať. Držím nástrahu v prúde. Tá nástraha, keďže pri brehu už ten prúd není taký silný, tá nástraha sa len tak zvolna pajdá v tom prúdiku. Len takto si tam trošičku kmitá. V tom slabom prúde ho trošku spomalujú aj tie veľké trojhačky. Sem tam, pokiaľ nemám záber nejaký čas, sem tam urobím to, že ten wobler potiahnem, povedzme, ja neviem, pol metra k sebe a zase nech mi ho prúd zoberie naspäť a ako náhle sa proti šnúre vyrovná, tak zase začne tak pajdať v tom prúdiku. Sem tam môžem urobiť potrh, alebo robím aj kombináciu potrh a príťah a zase nechám tú nástrahu spustiť dolu a zase sa vyrovná a takto si pajdá v tom prúdiku. Nič iné od tej nástrahy nepotrebujem. Sumec, i keď jeho útok je bleskorýchly, ale není to žiadny športovic. Neverím tomu, že sumec nám bude naháňať nejakú rýchlo ťahanú nástrahu, alebo že proste potrebuje pre to vyprovokovanie k útoku potrebuje nejaký strašne agresívny štýl nástrahy. Vôbec nie. Tie všetky drobné rybky, ktoré sú okolo, ktoré sú pri brehu tej rieky, sa správajú prirodzene. Hej? Čiže tá naša nástraha sa musí správať takisto. Chceme chytať veľké sumce, sú to opatrené ryby, chceme chytať takéto ryby, musíme tomu prispôsobiť aj vedenie tej nástrahy. Čiže držím tú nástrahu v prúde, kde si len tá nástraha takto popajdáva. Nič iné robiť nemusí, nič iné od tej nástrahy nechcem. To mi úplne stačí. Príde tá bomba,
príde tá rana do prúta. Sú to skutočne veľmi prudké zábery, na ktoré musíme byť pripravení. Odporúčam, vzhľadom k tomu, že používame pomerne veľké háčiky, ktoré sú z hrubého drôtu, odporúčam mať trošičku viac pritiahnutú brzdu naviaka, aby sa ten sumec spolahlivo pri tom veľkom háčku presekol, aby sme toho sumca spolahlivo zasekli. Ako náhle pocítime ťah ryby, samozrejme brzdu si okamžite dokážeme povoliť, ale naozaj odporúčam, mávam tú brzdu trošku viac pritiahnutú, než povedzme pri love jalcov alebo zubáčov, pretože ten háčik je z hrubého drôtu a naozaj chcem, aby sa spolahlivo presekol do tej tvrdej sumcovej papule. Takže toto sú také dva spôsoby lovu, ktoré ja využívam. Väčšinou nevyužívam žiadny iný spôsob lovu. Sem tam, povedzme, ťahám ten wobbler, takže urobím, 20 otáčok navíjaka, dám pauzu, ktorá trvá, 2-3 sekundy a zase ten wobbler rozbehnem. Ale väčšinou oveľa viac využívam to plynulé ťahanie alebo to statické vláčenie, tú statickú privlač, ako som opísal skôr. Čiže nezlakníme sa toho, že ten wobbler nám na konci udice nekmitá ako mixer. Vôbec to nepotrebujeme. Pri love toho sumca to není vôbec potrebné. Tá nástraha tým, že je spomalená a ide pomaličky, kmitá si tam tak pekne pomaličky, dáva tomu sumcovi dostatok času, aby tú nástrahu zachytil, a jednak, ako som už v tom videu o statickej privlači hovoril, no už keď mu tam tá nástraha sa hýbe nejaký čas a dokonale mu lezie na nervy skôr či neskôr, aj keby tomu akokoľvek neveril, si myslím, že už len z hľadiska tých nervov si myslím, že na to proste zaútočí, že využívame aj ten časový faktor, že proste tá nástraha jednoducho vydráždi toho dravca už len tým, že tam proste je a že robí nejaký pohyb, aj keby povedzme spočiatku tej nástrahe neuveril. Takže toto je sumčiarina z pohľadu takého občasného sumčiara, ako som ja, z pohľadu rybára, ktorý naozaj chodí na tie sumce, príležitostne chodí na tie sumce loviť z brehu, a hoci ja teda naozaj sa považujem za privlačiara, za jalčiara, neviem, či je to správne pomenovanie, naozaj chytám prednostne jalce a zubáče, naozaj oveľa viac ma baví chytačka jalcov a zubáčov, ale z času na čas si predsa len na tie sumce výjdem a musím povedať, že mám za sebou aj pekné úspechy. No a aby som nekecal, že tu niečo rozprávam a neviem to ničím podložiť, tak sa s vami rozlúčim videom, na ktorom vám pustím svoj doterajší osobáčik v love sumca. Je to doteraz môj najväčší chytený sumec a budem si veriť, že tento rok bude pri vode dostatočný kľud na to, aby som tento svoj osobák prekonal, pretože mal som našliapnuté dobre svojho času, ale pri jednom z rozhovorov, takých dôvernejších rozhovorov, som sa zmienil o takom sumcovom mieste, kde som vedel, že tie veľké ryby sú a boli tam. Som sa proste zmienil o tom mieste a keď som tam na to miesto prišiel, tak som zistil, že sám tam už nikdy nebudem. Že proste už skončili tie časy, keď som tam proste na tých sumcov chodil a vedel som, že sú tam, pretože už to není miesto moje, už je to miesto verejné, tak som si musel nájsť niečo iné, čo sa mi, dúfam, že s úspechom podarilo a dúfam, že sa mi tento rok ten svoj osobáčik ešte prekonať podarí. Takže s videjkom svojho osobáčiku sa s vami lúčim a držím vám palce a prajem vám veľké ryby v nadchádzajúcej sumčiarskej sezóne. Ahoj. Tak ho poďme zmerať. Takto nejak. Takže 187, 188 cm, 188 cm, 188 cm. A môj osobák je na svete. Takže toto je 1,5 hodiny z dolávačky a 50 metrov prejdených po brehu, aby som našiel miesto, kde ho v silnom prúde
dokážem dostať von. Sumcová výbava, 30 šnúra, napriek tomu som išiel úplne na hranici možností svojho vybavenia. 188 cm. Dobre, super. Super, rybku púšťame a myslím, že stačí, balíme domov. Ahoj.